Je to žena, je to žena, ja to hovorím. Do kuchyne s ňou, ju neberem. Ale tak musím vlastne. Toto pôjde variť našim hráčom nejakú fajnú večeru, obed. Mordsko! Bejr je tu! Pozor! Do prdeme! Ty mŕtka, 6-1. 6-1 to je akvalitka, takže? Pozor. Nie. Ty mŕtko, vole. Čo? To nie je môj. Je to! Je to! Aaaaaa! To je taká smrtka, bo sráči. Ty sráči. Servus borci, vítajte pri ďalšom videjku, pri ďalšom dementnom retardovanom drafte. Dneska to bude draft poda Bejra. Poznáš Bejra? Bohužiaľ, hej. Kurá! Ty budeš spíčko, ma nádherný! To sa si ho myslíš! OK, takže my máme našťastie ten žetonik, čiže nemusíme míňať 15 000 ťažko vydretých coinov. Ja to mám tým, takže hej, pôjdeme tak to rage-quitnúť a ideme si pekne postaviť. Tak znova, no. Originálny draft podľa agresivity, uži si to, typek. Ale neoslávaj, prosím ťa. No, a preto to nerad darujem, vieš. Jaj, pane bože, toto... To úplný kriplý idiotský. Nie, toto... Po naučenie nedávajte nikomu nikdy vin, akože ja nedávam vo víkendik vôbec viny, je jednoducho na čo. OK, takže poďme už na draft, my si teda vyberieme draft podľa najväčšej agresivity, lebo to je proste Bejros. Takže všetci ho poznáte, z Clash of the Stars je to veľký borec. Aleš Bejr je totálny fred, čiže poďme si vybrať formáciu. Aha. Ktorá formácia bude najviac, útočnú. Že... agresívna. Útočná, dáme, áno, je to útočná. Útočná, áno, je to útočná, musíme to zobrať. To som hneď vedel. Kebyže točíme draft podľa Sugar Daddy, tak zoberieme tú širokú, ale hej, teraz máme Bejra. To bude teda pokračovanie na vlúce. No ale tu už máme R9-a. Zobral by som ho, ale musíme sa vlastne sústrediť na agresivitu. Počkej, agresivita napádanie, ide. Napádanie. Napádanie, hej? Áno, áno, je to napádanie. 80, 80. No, tak 47? R9 nič. Tak, ups, to je rip. 63, 97. Oh, Fred. Fred, no, tak ale nemá zlú kartu, náhodou. Nemá, hej. Ale tak chcel som R9-a. Ja som si myslel, že to volá akože agresivita. Sa mi zdá, že... V kariére to píše agresivita, nie? Áno. A sa mi zdá, že aj keď máte anglickú FIFU, tak tam píše agresivity? Hej, alebo také dačo? Tak zoberieme tú borku, 95. OK, takže túto musíme zobrať 95. No tu by som zobral aj normálne. Drpujeme na ľavé krídlo, čo tu bude, ktorý hráč bude najviac agresívne. Podľa mňa asi Felix. Po tej penálti, čo zahodil. Tam rozbil sedačky. No jasné, že Felix, jasné. No jasné, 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 vedel, jasné, to proste vedel. Jasné, že to je Felix. Ó, oh, Olis je alebo to... Anderson. Radšej by som zobral Oliseho, lebo lepšia liga. Ja tiež, lebo... A bude, je to Francúz. Mám ešte aj radšej proste. Je to Francúz, bude sa lepšie. Oliseho mám rád, Michael. Bude sa lepšie linkovať. Toto je asi jedno, toho ani nepozeráme. Zober Loftusa. Aj tak nebude v základe, proste, tak bude vyhrievať maximálne hlavičky. Však to je Zidane po tej hlavičke, prosím. Áno, musí by to byť. Musí to byť Zidane. Zidane. Však to je Zidane. Ak to nie Zidane, tak sa posledujem. 82 iba to je málo. Ale dobre. Ale je to tam. Je tam Zidane a celkom sa aj podoba na toho Aleša Bejra, že by to bol Teo. Vôbec že by to bol Teo, no tak 92, vlastne alebo ešte aj ten má dobrú Udo. Kartu, aj ten Udo v pohode. Alebo aj ten Udo, alebo... OK, je to Udo, je to Udo. Je to Udo, je to Udo. OK, Desai, po Desai. Prosím, nie, Romero má 97 napadanie, čo je agresivita 97, to čo je agresívny. No asi nie. No, tak toto nie je no, vôbec prosím, dobre. Prosím, Desai... Yes, 97! Je to tam! Desaiu. Je to tam, Aleš Bejr efekt. Počkaj, teraz som si všimol, že vlastne hráči, ktorí majú vždy baska, tak sú najviac agresívni. Proste preto aj Aleš Bejr má možno plešku. Vidič, toto musí byť Vidič. 92. 92. Nie, tak, Guardiol. Tak Guardiol, zobral by som asi. Ó, oh, Delicht! 99 napadanie. No tak asi to môžeme zobrať. To je čistý Bejr. To je čistý Bejr. To je čistý Bejr. Delich, Alberto. Však to bude Alberto. 80... Fuck. Nie, je to Lukas. Je to Lukas, ale no. Tak, Real Madrid hráč, za to som celkom pôjde rád. Pôjde kartu má celkom, no a poď brankár nejaký. Či to je vlastne jedno? Pri brankár... Oni tam nemajú staty, nie? Asi tam nemá. Tak brankár zoberiem normálne tam asi. Zoberiem Terstegen, hej. Toto je úplne o ničom pík, ale poďme si brať. A musíme, no. Napadanie 65 som tam videl. Je to kto? OK. Pellegrini, OK. Pellegrini jak ten politik, takže zoberieme ho. Ramírez! Však to je Ramírez. 97, dobre, dobre. Dobre, to už je jedno. To Ramírez. A zase je to tá teória, čo som povedal. Hráč, ktorý má plešku alebo basket, je najviac agresívny, takže Maroš, poď aj ty za dvere. Nie, idem preč. Proste to je Aleš Bejr, poriť sa na ňo len troška. No, neviem, či to môžem povedať YouTube. I'm ready, I'm
back. Však môže hrať na EZ-ku. Jasné, že môže. Áno! Yeah, a ešte Pellegrini o tom dáme, jak toho prezidenta, takže Pellegrini na hrad. Áno, Peťo pod tam, Peťo pod do zálohy. Zatiaľ tá záloha vyzerá celkom pôvode. Ešte tá obrana, tú obranu ešte troška zlepšiť. Ronaldo, Cristiano, však on pôjde na 100% náhrod, ak to bude Cristiano. Nie, 70 napad, on nemá dobré napadanie. To je škoda. Musíme zobrať Sosu. A tak môžem to troška zeditovať, Ronaldo. Nie. No tak Sosa, nie. Dobre, musíme zobrať Sosu, škoda. No, zobral by som si Ronseka, nevadí. Sice Chorvátsko hral úplne na hovno, ale pôjde tu. Dobre, nemá sklamali. Však. Poď. Schneider. Dúfam, že to je Schneider. Schneider, ja nechcem 90, Pesio, 9... ja nechcem Pesio, ja chcem no, Schneidera. No, Messi určite nemá vysoké napadanie. 92. 84? Áno, je to Schneider! Čo má za reakcie? Ja mám rád Schneidera z detstva, vieš, Schneider. Dobre, daj ho tam na zetko. Ja nechcem Pesio, ja chcem Schneidera. Dobre, počúvaj, to mi už bolo jasné, že to bude Schneider, veď Messi koľko tam má, 46 napadanie. A zase je to tá teória, hráč, ktorý má Pascal je najviac agresívny. Veď počúvaj, veď my máme úplne, že... Takže... Tá záloha je úplne plešatá. Na Musabielu si dám asi Pascal tiež. No? Veď tak ale počúvajte, pojďte sa na to, však tá záloha je úplne plešatá. No, vlastne hej. Čo je? Posledného hráča na rezervák, to bude? Messi, Messi. Ale Messi nemá dobré napadanie. Z 54 napadanie, vieš? No, to, tak, to je, taký, to je no. Úplne kľudný hráč. To, veď on je. No síce proti Atletiku Bilbao tam dal flákanca. Jaj. Jednomu hráčovi, ale... Bilbao? Ale to je tak je všetko, ja som ho nedávno nikdy nevidel agresívneho. 66, už ten hráč má vyššie. No tak to je tento tu Nemec, áno. Demir Bay, takže ideme s tureckými koremi asi preto možno, neviem. Čiže ideme vlastne z 97 rating na 79 rating, to je Zola. Super. Alebo tá žena, že by byla svojho manžela, tak by mala mať vysoké napadanie. No hovorím, je to žena, ja to hovorím. Do kuchyne s ňou, ju neberem, ale tak musím vlastne. Poviem, to bude Dembele, lebo má basket, bude to Dembele, určite. Ne, môže to byť, je to žlta. Žlta, hej. Počkaj, ale Dembele, no, 54, no, tak tvoja prečo teória. Prečo máš žlta, akože napálenie také, kvôli čomu? Ja neviem, ja Liverpool nepozerám, takže ja vôbec neviem. Napíšte, čo sa zmenil na Čivavu, či na neviem. Čo? Gato, určite to bude Gato, sa tady nemusím pozerať. To bude Kante. Kante? Že on to sa bude... zmení na Šivavu dneska, 94, na Šivavu. 94, ako 91 na Kante? Kante? Nie, ja ho nemôžem zobrať, to je nie to Gattuso, je možné. Počúvaj, však mne to bolo jasné, že to je Gattuso, kámo, to som ani nemusel povedať. Na tých TikTokov som to vedel. To sme ani pozerať nemuseli. Čo to je? Hansko! Poď, Hansko je strašne agresívny, poď. Nie, to je tento tu Kohler. Nie, veď, ďalej poď. To je nemecká škola, to je... Germany mentality, to bude Kohler. Ukáž 95, no ja to vedel, ja ale to vedel. Ale do keľu, Kohler. Fuck, Kohler. Bože môj. To je dynastia, neviem, môže to povedať? Nie, nehovor to radšej, lebo budem mať taký strike, kamo. Budem mať po kanáli, to je dynastia nemecká pred pár rokmi, teda. Pred 100 rokmi. Asi áno. Skoller proste, no. Okay. Klasika. Povieš ešte taký pravý obranca. Kafu! Neviem, či Kafu bude mať vysoké napadanie. Jak tá tiktokerka. 92. Tá pornohrečka, teda čo to je? Čo? Kostiňa? To čo je? 99? To čo je? Že koľko má ten Kafu? Ja som nevidel. To čo je? 99? Koľko má ten Kafu? Kafu... Ja sa zaujíma to, ja som to nazvedel. Takže musíme zobrať Kostiňa. To čo je? Čo? Ale môžeme ho tam dať. Speedbullom? Skús ho tam dať, že či tam pôjde. A Branka Reda asi už jedno. Jašin! Zoberieme Leva. Jašin z Šepicu! Zoberieme Leva. Daj tam Kostiňa asi za tohto. Okej, okay, okay, pôjde tam. Bude to isté. Lebo tak má 99 napadanie, tak musí tam byť agresivitu. No hej. Nejaký okay. Portugalský tréner asi, no. A Michael Olis tam bude. Toto pôjde variť našim hráčom. Nejakú fajnú večeru, obed. To nepôjde ani do základu. Ale počkaj, však najväčší rating chceme, nie? Poď, Portugales daky. No, je tam Portugál zobor, okay. By sme mali čo najlepšiu chem. Je to 33 chem by to malo byť? Nie, je to 32. Malo by to byť 33. Ale 32? To je úplná sračka, táto FIFA. Normálne ma nastrieľa, ja tu rozbijem. Počkaj, že takto. Boha, že to zaspím, to je tak pomalé. No a v prvom Aleš Bay drafte budeme hrať proti tomuto týpku. Podolského tam má. Pamätáš si Podolského? Tomu ver. Kraj. Fúdane dobrý draft, no. Ty vole, no 94 tak sa obávam, ale snáď Aleš B nám pomôže vyhrať ten zápas. A tak kto nemá v takejto časti hry dobrý draft, vieš, to by nepostavil dobrý draft. Aj no. Aké ikonické video je podľa teba, čo Bayer natočil? Neviem, ja som, jediné čo som videl je asi TV Twix, čo tam tie autá rozbíjal, to je všetko. Mne sa strašne páčili demolice, ak to poznáš. Vôbec, absolútne. Nie, čo tam rozbíjal pračky a takéto. Sledná ten názov týmu fakt pomôže dneska. Hej, hej. Dneska treba aspoň 3 červené karty, inak to, toto video není. A sedí to aj na Bayera taký názov, teda čo? Nie, ja som fanúšik Bayera, takže chill. Chill? Uď príde teraz do domu. No,
a potom sa zasmejem. Vejros? Nech to klope, počkaj. Čo? Ty mrdko, skôr! Vejr je tu! Pozor! Do prdeme! Musel si ma takto vyrušiť. To si robíš srandu. Počkaj. Čo si spravil? Sračka. Ja že spravím komédiu trošku. A kvôli tomu sme dostali gol. Sorry, Martinko. Dobre. Nevadí. Idem to napraviť. Ale je tu Aleš Beir. Ale prišiel Aleš Beir, tak sorry, no. Si zavrel dvere? Boom. A je to gol. Gol. Aleš Beir, vole. Počkaj, teraz dáme Colt. Colt. Colt Palmer. Na Palmera. Bola čo, FIFU som tak nehral tak dlho, online myslím. Veď to. Ty vole, však draft som točil naposledy. Keď som naposledy točil drafty, kokos? To ani neviem. Počkaj, keď som hral draft naposledy? Nie. Tak... To naš... je sračka tak, 2-1. Na štvrtý pokus... Ty sračko, vole, skurna. To bola na Bejra, sorry. Nie, ty potom... sračko, vole. Bola to čo 3-1. To čo ty bola za prihrávka? A prvý je kolo, dobre, môže Podolsky, byť. Podolsky, no. Tipek nám to postavuje, ne. My pokračujeme, kamo. Ba čo si tam honí ten tipek, či čo, normálne 30 mil stojí pri jednom tomto, tu normálne nasiera. Strašne mám rád takýto hráčov, preto nehrajte FIFU, nekupujte toho rok. Ja to kúpim iba pre kontent, aby som mal potom views. Je to tak. Aby sa mi to potom 10 krát vrátilo, viete. Je to tak, Martin je komerčka mrdka. Čo? Že som komerčná mrdka, či čo? Že ten typek strašne má takú taktiku obranu. Poď, kebab bol jeden z Francúzska. Teda croissant. Kebab? No poď. Zidane. Nie, ja som chcel už húkať, že tu máš ty kebab. Ty kebab, počkaj. To nie je možné. Prečo ten typek tam musí tancovať s tým brankárom a nenávidím takýto typkov? Sambu to čítam. Čo robíš, kamo? Počkaj, ti tam takto naprednú. Chodí radšej automaticky počiť. 3-1, no tak to je pekná sračka toto. No v prvom kole, to je super akože, to je dosť super. Počkaj, si pamätám, keď som hral Ultimate na posledy, čo som sa tak totálne nasral. Mrtko. Pozor, ty mrtko 1. No, 4-1. Môžete mi niekto vysiť, čo ten brankár spravil? Ten brankár to čo? Daj tam Jašina šepicu radšej. Mám tam na Jašina? Hej, daj tam. Ale ja tam nejdem pozastávať, lebo ten typek zastám 30 sekúnd. Neviem, čo tam to bude marovať na tento šuler. Ja som na svoj preto som už ani víkendy radšej nehrával v novembri. Výborne, fakt. Ty ano, mrdko, vole, yes. 5-1. Ten center letel asi ty hodinu. Sráči, vole. Ten... Ty sráči, vole. No tak teraz dostane takú otočku. Môže ten center letel asi hodinu aj tak proste. Ty to mrdko, je, to jedna. To je super. Super. Hrajte tu FIFU, oplatí sa. To letelo, že rok aj 3 mesiace. Zidane, poď ty. Ja to mám dať. Croissant. Polarisa Sosa, no poď. Poďme dať gol hlavne. Čo si spravil s Zidane, ty plešatec jeden? Spomalen to máš, strašné. Veď som počul, ako si štikol tú prihrávku a dal ti to neskôr. Skopni ho! A teraz je gol. Ty mrdka, 6-1. 6-1 to je akvalitka, takže? To bude iba... Normálne môžeš dať zostrih norm... Akože teraz si fakt nerobím srandu, ale normálne toto je dôvod, prečo som prestal FIFU hrať, lebo toto ťa nasere iba, vieš, takéto goly. 6-1 a to sa ani pomaly zápas nezačal, to je taká mŕtka toto. To. Hroznú má taktiku, fakt, to sa nedá. Však? Prečo však pojď sa traja hrači idú na mňa, ty kokos, to je fakt super. Pozidám, prosím vás, toto zmiernime? No jasné, že tam proste skočí ten Tchouameni, áno, to je super. Bože, normálne, ja rozmýšľam, kedy ten typek sa dotkol trávy. Akože nie takej trávy, ako by ste si mohli domyslieť, ale myslím, akože, že kedy šiel von. Keď normálne opustil svoju komfortnú zónu. Z domu teda a išiel na čerstvý vzduch. Ale presne tak, keď išiel normálne vonku, ty kokos, normálne s kamarátmi alebo tak. Je to tryharden, čo ti poviem. Ty sráči, že možno to kúpim a teraz proste sa to odrazí k jeho hráčovi a prestrelil prosím vás troch hráčov mojich, našich troch obrancov, takže to je super. Ešte postavuje tá mŕtka jedna. Áno, výborné. Musíme to dohrať. Dohráme. V realite by som to už rečil to, ale proste toto je video, treba natiahnuť minúty. Treba natiahnuť video na 8 minút, takže lebo bohužiaľ. Keď nie pod 8 minút, ja to nemôžem reklamy dať. No poď, žiačka. Poď, šuler, prosím. Nie, to super. Je taká debilina, to nemožné. Jau, ty si... O bože, ešte, že to je také mekučké, fajné. No pozor. Nie. Ty mŕtko, vole. Čo? To nie je možné, to je sračka, Si predstavoval, že by si dal vyššie tono, že ja by som reálne dostal hajky, kamo, po hlave. Bože, ten typek, čo to je za... Útočná taktika pod Zidane! No. Zidane, prihraj to! A je to! Je to! Ty mrdko, vole, Krajf. Aké videá vy pozeráte? Krajf.
Ty kokos, jaký ský vole, dobre. A pošli toto video medzi kamarátov, aby videli, že aký retardov pozeráte. Ja sa strašne videl, keď tak tam bol... Tak sme herci, vieš teraz. Keď tam bol... Ešte raz svoj, ešte... Do piči. Už som jak asetrok. Zdraví vás, kto vás zdraví? Pozor! Nie! No áno. To je super nemecká mentalita, akože... Áno, tak greedy, greedy, dal... yes, je to tam. Jaj, no tak za toto... Nie! Dobre, nie. Kašlem na to. Ja som sa uhol radšej. Poď, bomba. No poď, Felix. Zas tá obrana, ty kokos. Tak hra jak na Eure, bo ani penáltu nedal. Poď! No to bola taká strela jak... A nie, roh. Áno, jasné, ďalšia umiestnená strela. Brvno. Poprosím, normálne Martin v edite... Counter na umiestnené strely tohto typka, lebo už fakt ja... Nie, poďme ešte teraz pane desiatý. Poď sa na tú umiestnenú strelu. Mhm. No jasné. Brvno. Jažiš. To je debil. 9-2 sme prehrali, tvoj sračka. To je taká smrtka. Ty sráči. Počkaj. Nikola! Škótsko, Dalglish! USA, čo to je? USA je veľká zem. To není ani zasa karta, žena, vole! Sračka, vole. OK, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudne sem dať like a odber, pošlite to Alešovi Bejerovi. Proste tak. Veľkému borcovi z Česka, počkaj, odkiaľ je? To neviem. Z Česka proste. Daj sem like, odber, my sa vidíme pri ďalšom dementnom drafte, napríklad Sugar Denchi. Napríklad, no. Neviem. Ja neviem ani skloňovať. Máme ešte taký nápad, že draft podľa Sugar Denchi 2, takže no. Nezabudnite sem dať like, odber, pošlite to Bejerosovi. No a majte pekný deň, čus. Čaute, a ak toto video nepošleš Bejerovi, tak ti príde domov a rozjebe ti posteľ. Ti spraví z domu demolice.